Poďme sa ešte pozrieť na jednu tému, ktorú ste mi vy vnúkli, datové centrá. Datové centrá vybudované na podporu boomu umelej inteligencii generujú toľko tepla, že v okruhu niekoľkých kilometrov zvyšujú teplotu Zeme až o 9 stupňov. Tento efekt je taký výrazný, že ho výskumníci opisujú ako vytváranie celých tepelných ostrovov. Zistenia podrobne opísané v štúdii prispievajú už k tomu pochmúrnemu obrazu environmentálneho vplyvu týchto rozsiahlych zariadení, tak majú to aj v Maďarsku, ako ste mi aj vypísali v niektorých komentároch. Najväčšie spotrebujú dostatok energie na napájanie celých miest. Ich spotreba vody a škodlivý infrazvuk, ktorý vyžarujú, zjavne nie sú jedinými škodami, ktoré spôsobujú. Štúdia Andreho Marioniho, efekt tepelného ostrova dát, kvantifikácia vplyvu dátových centier umelej inteligencie na oteplujúci sa svet, bola publikovaná 21. marca 2026 s najnovšou revíziou. Zostáva však otázkou, či sa tento obsah dostane do niektorého mainstreamového časopisu. Obsah je skôr nevítaný. Výskumníci sa zamerali na približne 8400 tzv. Hyperscalerov, termín označujúci neuveriteľne veľké dátové centrá, ktoré ponúkajú cloud computing a služby umelej inteligencie. Ich výstavba sa v poslednom 10-ročí dramaticky zvyšila a boom umelej inteligencie posunul ich dopyt a rozsah do takých končín, ktoré si nevieme ani predstaviť. Napríklad nové datové centrum Hyperion od spoločnosti Meta stalo 27 miliard dolárov a má očakávanú výpočtovú kapacitu 5 gigawatov, čo je apetít, ktorý by musel uspokojiť 10 plynových elektrární. Keďže teplotu môžu ovplyvniť aj iné faktory prostredia, výskumníci skúmali datové centra vo vzdialenejších lokalitách. Keď porovnali tieto lokality s regionálnymi údajmi o teplote zo satelitov zozbieraných za posledných 20 rokov, objavili sa jasný vzorec teploty zemského povrchu, teda teplo samotnej Zeme, nie vzduch alebo podnebia, sa po spustení prevádzky datového centra v danej oblasti zvýšili v priemere o 2 stupne Celzia, v najextrémnejších prípadoch až o 9 stupňov. Účinky boli lokálne, ale ďaleko siahle. Výskumníci zistili, že zvýšenie teploty bolo citeľné až do vzdialenosti 10 km, čo celkovo ovplyvnilo viac ako 340 miliónov ľudí. Správa CNN poukazuje na to, že tento trend pokračoval globálne, rozvíjajúci sa v mexickém datovom centrum v Bajío. Zaznamenalo sa za posledných 20 rokov narast približne o 2 stupne Celzia narast priemernej teploty, rovnako ako Aragón v Španielsku, ktorý je sám o sebe novým obľúbeným miestom pre hyperscalerov. Hlavná autorka štúdie Andrea Marinoniová, docentka v skupine pre pozorovanie Zeme na univerzite v Cambridge pre CNN uviedla, že dátové centra by mohli mať dramatický vplyv na spoločnosť, čo sa týka životného prostredia, ľudského blahobytu a hospodárstva. Ako sa očakávalo, štúdia už vyvoláva ostrú kritiku. Mesta však majú úplne odlišné štruktúry ako dátové centrá. Ani zďaleka nemajú toľko inštalovaného elektrického výkonu na jednotku plochy ako dátové centrá. Poznám ľudí, ktorí si vykurovali kancelárie zariadeniami na ťažbu kryptomien. Dátové centra sú s toho usporiadanými elektronickými súčiastkami, ktoré možno pred prehriatím chrániť iba vodným chladením, produkujú radovo viac tepla. Ako je dobre známe, elektrická energia sa musí premeniť na iné formy energie, z ktorých najbežnejším je teplo, samozrejme. Malá časť tejto energie sa stráca ako infrazvuk, ktorý je mimoriadne škodlivý pre nás ľudí, tak aj pre zvieratá. Boom umelej inteligencie spotrebúva veľké množstvo energie, otepluje krajinu, produkuje ďalekosiahly infrazvuk. Materiálna produkcia je takmer nulová tejto umelej inteligencie. Informácie sú k dispozícii, ale nové spracovanie je len čiastočne presné a málo užitočné. Bublina umelej inteligencie za chvíľu spľasne a uvidíte potom ten povyk presne ako pri covide. Tak toľko, priateľa, v skratke. Datové centrá, klimatická panika. Som zvedavý na váš komentár, čo si vy o tom myslíte. Zomrieme tu všetci podľa médií? Veríte tomu? Alebo sa len pousmejete a idete radšej von s deťmi ku moru alebo k jazeru, na kúpalisko. Jednoducho stačí vypnúť televízor a celá klimatická panika je fuč. Ako som už povedal, komentujte, píšte, lajkujte, váš Miťo Pepe.